Millerova rana, ale trafila len niektorého z trenčianských hokejistov. Egle to dáva na os a Liptáci otvárajú skóre. Adrian Valigura sa presadzuje v 6. minúte. Tak takýto úvod si Trenčania určite nepredstavovali. Liptáci využívajú presilovku. Ešte raz sa na to pozrieme. Harald Egle si všimol dobre postaveného Valiguru a ten to napálil smerom na Lakuvého bránu. Bola to strela bez prípravy, prudká, dobre umiestnená a trenčiansky golman sa ne... Valigura iba odohral, pretože potrebovali Liptáci ísť striedať. Bokroš. Chyba v rozohrávke a Liptáci ju potrestali. Jakub Sukel 2-0 pre Liptovský Mikuláš. Tak keď Trenčania urobili pár chyb, za ktoré síce potrestané neboli, tak teraz to trenčiansky tím už odniesol druhým inkasovaným gólom. Poďme sa na to pozrieť. Veľká chyba. A výborné napádanie zároveň. A výborné napádanie zároveň. No Nemčík sa tam snažil ešte nejakým spôsobom otáčiť. Revaj. Sukel Revaj. Pekná kombinácia Liptákov. A je z toho gól na 3-0. No tak teraz k nemu prišli hokejisti Liptovského Mikuláša ako slepé kura k zrnu. Myslím, že o Miller je tým hráčom, ktorý si pripíše presný zásah. Asi to bolo ešte aj v presilovke, poďme sa na to pozrieť. Sukel, Revaj a Miller. Posúval to asi ešte späť Martinovi Revajovi. No a... No teraz výborne, Vojtech. Vojtech sám išiel smer brána a mladý obranca Liptovského Mikuláša zvyšuje na 4-1. Tak to sú debutujúci strelci. Pozor, teraz je posledným hráčom. Dobré napadanie Lichanca, strela. Lakové vedel, kde je puk a Queens ho dorazil do bránky. Liptáci vyhrávajú 5-1. Gól striela aj tento center druhej formácie Marlon Queens. 29-ročný Kanaďan, pre ktorého je to už tretí presný zásah v drese Liptovského Mikuláša. Trenčín je dnes súci na uterák. Queens nenastavil hokejku do tej Revajovej strely. Bola veľmi prudká. Revaj to teraz ale naservíroval ukážkovo Avcinovi. A Liptáci si tento gól zaslúžili. A je to trest pre Trenčín za to, že bol strašne disciplinovaný v tretej tretine. Liptovský Mikuláš vedie 6-1. Presadil sa teda aj Avcin. Piatok hat-trick dnes. No, myslím, že prvý kanadský bod. Je to tak. A Revaj. Ten chalan proste má obrovský prehľad. Vyzerá to tak, že už je pevne plne sú...